A keď s tým tak do hlavy si dostal, tak konec. Mimo vidíte. Ne, mimo. Ale to, keď tak dostane do hlavy, teraz tu práve. Ja nebol! Dojde k rázu, dojde k rázu. A kúkaj sa, kto rozbieť akurát. Ešte sa rozbije, 100%. Ale ja to neviem. Je to tvoje! Kurva! Kurva piča! Ja by som zversil to zrkadlo, aby som ho dal hore. Jebaj na to! Odjebal lampu. Nie, to čo si. Nie, iba posunul. Iba som sa prizeral. Ani ja. A ešte som mu povedal, že to nemáte. Ani ja. Nerobte to. Nehačte šľapky. Ja nic si nemám. Čo mám? Dobre. To som to povedal už dobre. Ja si Môžete. nič nemám. Pripravení? Kurvi, počkej do piči. No, môžeme. A s tými... Poď. Počkaj. 3, Čo, Ľuboš? Rys. 3, 5. Si kokot si ešte nebol šťak. Ty si boha. Ja ty lampu oču. Nie, tu muszę. To kamerę, buzan! Čiže to nemá. Až to nikoho netrafíte aj tak. Ty bogeki. Nie, time out. Počkej, stoj, fakt. Počkaj. Počkaj, stoj. Nie, to Ne, fakt. Starší. Už je tu už dosť.